dievčatá. Vítame vás pri sledovaní posledných hraní v tomto tábore. Popoludnie. Ranná rozcvička sa nekonala kvôli neprebudeným spraktošom. Neskôr sme mali raňajky, ktoré boli veľmi chutné. Na raňajky sme mali rožky s maslom a paradajkou a na pitie bol čaj. Dopoludnie bolo veľmi príjemné, lebo niektorí si užili golf a iní zasa bazén. O 1:00 nastal čas obeda. Deti si polievku, z ktorej nebudú, dúfam, smradľavé následky. Druhé jedlo zaumienila buchta na pare, keďže niektorí menší jedinci boli unavení, stal sa dlhodobý oddych trvajúci do večera. Prajem vám príjemnú diskotéku.